Poďte. Dajme do druhej strany. Postavíme sa širšie, otáčame trupom. Postupne pridávam ruky, ktoré natiahnem krvák. Dajme širšie a ideme kružiť trupom dokola. Do druhej strany. Dobre, dávame si bedra, pekne dvíhajme kolena dopredu, do boku, špičky jemne pokladáme. 1, 2. Prejdeme na kolena, nerozkrúžime, dojme do druhej strany, druhá noha. Poď sebe. Prejdeme na členky, dojme do druhej strany. Dobre, rozpustíme sa širšie na drep, upažujeme a ideme do drepu. Dobre, ukážeme si pekné barky, zvistie okolná, pripomínam, každý piaty si nahlas rátate. Pekne. Barky s hruďou na zem, odletím sa, vyskočím lesky nadlou. Dáme si 10. Dobre, dáme si ešte trošku vedecké abecedy. Pekne skipping. Ruky do protipohybu. Pridám na intenzite. Vysoké kolena. Zakopávame. Dobre, pomaly sa presúvame na štart. Nossa!